Ahojte a ja vás vítam pri najnovšom videu. Áno, je to tak. Ja som sa rozhodla otvoriť túto takú troška možno kontroverznú tému, na ktorú ste mnohí z vás zvedaví. Už som o tejto téme aj písala blog na mojom blogu, link vám dám dole a práve tento článok vyvolal aj viacero otázok, tak som si povedala, že najlepšie bude natočiť video a odpovedať všetkým naraz. Takže dá sa zarobiť blogovaním? Áno, dá. Ďakujem vám za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. V dnešnom videu vám chcem porozprávať o tom, ako sa dá zarobiť blogovaním, ako sa samozrejme dá zarobiť na sociálnych sieťach alebo na YouTube a poviem vám to z môjho pohľadu, takže vám porozprávam, ako na týchto platformách zarábam ja. Nebudem sa hanbiť, proste vám o tom porozprávam, aby ste videli, že tu som živý príklad toho, že sa to dá a ak budete mať akékoľvek ďalšie otázky, tak sa ma samozrejme môžete opýtať na sociálnych sieťach alebo dole v komentároch. Alebo si môžete prečítať knižku. Tadám! Tvorba zarábajúceho, úspešného blogu. A tam sa dozviete samozrejme oveľa viac vecí, dozviete sa tam všetko od online marketingu, cez SEO, po takú tu aj tú právnu stránku zarábania, lebo aj to je veľmi dôležité vedieť, že ako to môžete robiť oficiálne, nielen na čierno. A túto knižku môžete kúpiť v sieťach knihkupectiev, napríklad Pantarej, myslím Martinus Books tam je. Som bola jedným z koordinátorov tejto knižky. Komunikovala som s autormi a v knižke mám aj nejaké kapitoly. Som na obale tej knižky. Takže to by bola reklamná vsúka a teraz vám idem porozprávať o tom, ako teda blogovaním a na sociálnych sieťach a na YouTube zarábam ja. Zarábať sa blogovaním rozhodne dá a dá sa to aj na Slovensku a dá sa to aj po slovensky. Nemusíte mať k tomu web po anglicky, spolupracovať s nejakými zahraničnými firmami. Vôbec. Dá sa to úplne v pohode aj na Slovensku. Po slovensky, čo je dobrá správa pre každého z vás, ktorého toto trápilo. Nemôžem povedať, že mňa by blogovanie, YouTube, Instagram živil. Ja sa živím tým, že pomáham mojim vlastným klientom budovať ich SEO a online marketing, čiže ja podnikam, pracujem z domu, ale môžem povedať, že blogovanie tvorí časť môjho príjmu, môžem to naozaj označiť ako časť môjho príjmu. Sú to naozaj už nie zanedbateľné peniažky. Čo sa týka peňazí, tak najviac peňazí ja mám z môjho blogu, z mojej web stránky. A najviac zarábam na predaji spätných odkazov. To sa týka SEA. Firmy chcú odo mňa, aby som napísala článok, alebo mi oni dodajú nejaký PR článok, ktorý si prípadne upravím. Ale im ide iba o odkaz na ich stránku, na ich e-shop, alebo mi pošlú produkty a chcú, aby som napísala recenziu a odkázala na ten ich e-shop. To sa volá spätný odkaz a tieto spätné odkazy sa nakupujú práve kvôli lepšiemu SEO, teda kvôli tomu, aby tá firma mala lepšie pozície v Google. Je to niečo, čím sa sama živím, takže veľmi dobre viem, akú cenu má takýto spätný odkaz a preto si ju viem aj vypýtať. A navyše, ak je veľmi dobre napísaný článok, ak je napísaný z hľadiska SEO, tak ten sám článok o sebe sa dostane na prvú stránku v Google. Ja mám na prvej stránke v Google niekoľko mojich článkov a tým pádom aj ten článok sám o sebe je veľmi dobrá reklama pre ten e-shop. A aj toto vždycky komunikujem pri spolupráci a o tie peniaze sa nebojím si popýtať, pretože viem, že ich cieľom je kúpiť ten spätný odkaz, najradšej by to vymenili iba za produkt, ale ja veľmi dobre viem, koľko platia za spätné odkazy na veľkých portáloch, takže veľmi dobre viem, koľko si za to môžem vypýtať ja. A tým pádom to s tou firmou komunikujem a vždy si vykomunikujem aspoň nejaké peniaze za článok. Nie je to samozrejme pri každej spolupráci tak. Mám veľa spoluprác ako barter a to hlavne preto, že napríklad tie produkty chcem vyskúšať alebo mám rada tú firmu a spolupracujem s nimi už roky, tak to ani nemením. Alebo sú to proste produkty, ktoré by som si sama vlastne ani nekúpila a tak som veľmi rada, že sa ku mne dostanú. Samozrejme aj takéto spolupráce mám ich naozaj dosť, ale keď ide o nejakú novú spoluprácu, vždy sa už snažím vykomunikovať si nejakú cenu za tú moju prácu, pretože naozaj všetko to zaberá veľa času, tak je fajn, keď sa mi vrátia nejaké peňažky. A práve viem, že cesta pre tú komunikáciu je cez to SEO, cez tie spätné odkazy, pretože viem, že to je vlastne aj cieľom tej firmy. Jasné, že chcú dostať produkt medzi ľudí, ale keď oslovujú tak malý web, ako je môj, tak asi nepredpokladajú, že sa dostane k nejakému veľkému množstvu ľudí. Za to ja viem, že určite im ide o SEO, o spätné odkazy, najmä keď ich odo mňa pýtajú tie odkazy, hej, už v tej ponuke spolupráce, že umiestnite aspoň 2 odkazy. Tak.
ja viem už o čo im ide a vtedy sa s nimi o tom porozprávam. Ako druhý spôsob, z ktorého mám peňažky, a to sú peňažky, ktoré mám aj z YouTube, sú reklamné systémy ako Google AdSense. Tieto reklamné systémy dávajú na môj blog, alebo hlavne tuto na YouTube mám AdSense nasadený, dávajú rôzne reklamy do videa a tým pádom, kto klikne na tú reklamu, tak ja mám za ten klik nejaké peňažky. A napriek tomu, že moje videá nemajú nejako veľa zhliadnutí, ja nemám nejako veľa followerov, tak mi z Google peňažky chodia zhruba asi raz za 3 mesiace. Nie je to veľká suma, je to 100, ale vždycky ma to poteší. Zároveň si hovorím, že kebyže natáčam viac, možno by som sa tým fakt mohla aj živiť, že to nie je také márne, ale tak nemám na to toľko času. Každopádne vždy ma to poteší, pretože je fajn dostať za ten čas, ktorý investujem, aj niečo späť. Samozrejme, že to nerobím pre peňažky, robím to že to robím rada a že ma to baví a že si pri tom oddychnem, ale vždy je fajn dostať niečo späť. Takže to je vlastne Google AdSense. Mimochodom, o používaní reklamných systémov som písala kapitolu práve v tejto knižke. A potom taký ďalší spôsob, ktorý využívam, je affiliate. Affiliate je vlastne to, že ja si dám do článku odkaz alebo banner s odkazom a keď niekto na ten odkaz klikne a na danom e-shope aj nakúpi, tak ja mám z toho nákupu nejakú províziu. Ak samozrejme iba klikne a nenakúpi, nemám z toho nič, ale vravím si proste ten článok tak či tak píšem, tak to tam vložím, alebo tie odkazy vložím sem pod video, alebo dám na Facebook a väčšinou z toho niečo mám. Nie sú to nejaké veľké peniažky, opäť sú to radoby eurička, ale potešia. Ono pri tej kozmetike nie sú nejaké veľmi hodnotné nákupy, tým pádom ani tá provízia nie je nejaká vysoká, ale mám aj iný online projekt, kde dávam troška iné affiliate odkazy s inou províziou a tam je to už troška lepšie. No a samozrejme ďalším spôsobom sú napríklad platené spolupráce. Ak nerátame teda tie peniaze za články, tak platených spoluprác v rámci Instagramu som mala iba pár. To mi vôbec neprekáža. Ja mám veľmi málo followerov a teda toto nie je cesta pre mňa. Pokiaľ by som mala viac followerov, tak samozrejme máte tu v prvom rade, žijete z tých platených spolupráci. A väčšinou tie firmy chcú skôr ten Instagram, kde ich až tak veľmi nezaujíma. Blog, drvivá väčšina chce práve nejaký platený príspevok na Instagrame. Ja som mala naozaj iba pár, toto medzi môj spôsob nerátam. Aspoň zatiaľ nie. Ak ma budete sledovať na Instagrame všetci, ktorí ma sledujete tuto na YouTube, tak už by som asi aj mohla si niečo popýtať. A či by sa dalo živiť blogovaním, tak ja hovorím, že určite by sa dalo. Ak by som sa tomu všetkému venovala viac, písala viac článkov, viac používala afil, tak ja verím tomu, že by som sa aj uživila. Ale nechcem sa spoliehať iba na to, mám veľmi rada svojich klientov, mám veľmi rada svoju prácu. Avšak to blogovanie a YouTube ma baví. No a keď si popri tom viem aj zarobiť, tak je to o to lepšie. Takže dúfam, že som takto už odpovedala úplne všetkým. Ak máte ďalšie, pýtajte sa do komentárov, alebo mi môžete napísať na Instagrame. Môj Instagram je hanka_li, kde ma môžete sledovať, tam som naozaj veľmi aktívna. A určite doporučujem kúpiť si túto knižku. Je to naozaj veľmi komplexná príučka a ak by pred pár rokmi bola na trhu, keď som začala blogovať takáto knižka, tak by som si ju určite kúpila. Lebo naozaj tu máte všetko, aj to SEO tu máte tak polopate vysvetlené, ale dobre vysvetlené. Sú tu vysvetlené aj mnohé ďalšie iné spôsoby, ako sa dá zarábať na blogu. Je tu online marketing, sociálne siete, sú tu aj príbehy úspešných blogerov a nejaké ich tipy. No proste je to naozaj taká fakt, že komplexná príručka, ktorá sa na to blogovanie pozrela na celé, aj právnu stránku rieši tam, aj proste úplne všetko. A keď si toto prečítate a budete nasledovať kroky rady v tejto knižke, tak určite uspejete. Takže to by bolo z tohto videa všetko. Majte sa krásne a ja sa vás budem tešiť pri ďalšom videu. Ahoj!